Dobrý deň, dámy a páni, tak ako sme avizovali, že v mesiaci september predstavím správu o stave mesta a poviem riešenia, ktorými chcem riešiť akútne a mnohé dlhotrvajúce problémy, takže dnes sa stretávame prakticky posledný deň mesiaca september. V uplynulých dňoch som spolu s mojím tímom vyhodnocoval súčasný stav Bratislavy. Dovoľte mi teda, aby som vás oboznámil s mojou ponukou pre Bratislavu a pre jej obyvateľov. Hneď na začiatku chcem zdôrazniť, že sa uchádzam o dôveru Bratislavčanov ako nezávislý občiansky kandidát bez akýchkoľvek stranických záväzkov, takže účty budem skladať jedine a výlučne Bratislavčanom. Rád by som vám predstavil svoj program Fungujúca Bratislava, s ktorým sa o túto dôveru uchádzam. Navrhované riešenia vychádzajú už zo spomínanej správy, máte ju k dispozícii a takisto je na webe www.knasko.sk. V nej okrem riešení podrobne popisuje množstvo negatívnych javov, ktoré môžu každodenne Bratislavčania zažívať z vlastnej skúsenosti. Správa o stave mesta je samozrejme rozsiahly dokument, takže nechcem, aby táto tlačová konferencia trvala hodinu. Sústredím sa predovšetkým na niekoľko jej hlavných bodov. V prvom rade je nevyhnutné pravdivo pomenovať súčasný stav nášho mesta. Hlavným poznatkom mojej správy je, že Bratislava dnes nie je efektívne fungujúce mesto pre svojich obyvateľov a nie je to len môj pocit. Je to bohužiaľ smutný fakt. Vedenie mesta akoby rezignovalo na hľadanie pozitívnych riešení, ktoré by mohli zlepšiť kvalitu života Bratislavčanov. Naše mesto vyzerá ako chorý chrup, doprava v meste je pred kolapsom, neexistujúci systém parkovania a vizitkou súčasného magistrátu je, že v prvom polroku roku 2014 mesto investovalo do rozvoja parkovania 0 eur. Počujete veľmi dobre, ani 1 euro sa nevenovalo v prvom polroku tohto roku na rozvoj mestského parkovania. O havárijnom stave chodníkov a ciest viete svoje. Každý deň sa pozeráme na zanedbané, špinavé verejné priestranstvá. Mesto rezignovalo na rekonštrukciu hlavnej stanice, roky je neriešená kauza PKO, zdevastované kamenné námestie a mohol by som takto dlho pokračovať. Ochranu zelene magistrátu vystihuje smutne známy príbeh vyrúbaných stromov na Trenčianskej ulici. A Bratislava absolútne zlyhala, teda vedenie Bratislavy, na úlohu hlavného mesta Európy roku 2016, kedy bude Slovenská republika predsedajúcou krajinou Európskej únie. Pasivitu vedenia mesta často nahrádzajú aktivity rôznych dobrovoľníkov, aktivistov, ktorí často už priamo z zúfalstva nad stavom svojej ulice či mestskej časti berú aktivitu do vlastných rúk. Pri všetkej úcte k občianskej angažovanosti Bratislavčanov, ktorú si veľmi vážim, však nositeľom systémových zmien a zásadných riešení musí byť v prvom rade magistrát nášho mesta na čele s primátorom. Namiesto skutočných riešení problémov ľudí je mesto stále rukojemníkom straníckych sekretariátov a zákulisných politických dohôd. Stranícke nominácie už dlhodobo vytláčajú odbornosť. Hlavnému mestu chýba akákoľvek vízia. Bratislava skrátka nefunguje a potrebuje zmenu. Často počúvame slova vraj sa to nedá. Isté, že Bratislava môže byť lepšia, krajšia či modernejšia, ale ja chcem hlavne, aby konečne toto mesto začalo fungovať. Ľudia, ktorí tu žijú, platia dane, vychovávajú svoje deti, majú nárok na kvalitné
verejné služby. Dovoľte teda, aby som vám predstavil kľúčové body môjho programu pod názvom Fungujúca Bratislava. Bratislava ako hlavné mesto je prvý slogan, pod ktorým predstavujem niekoľko bodov. Musíme skrátka jednoducho, jednoznačne a nanovo definovať úlohy, ktoré má plniť vo vzťahu k svojim obyvateľom, ako aj vo vzťahu k celej krajine, a to zdôrazňujem, vo vzťahu k celej krajine, pretože táto dimenzia akoby neexistovala. Ako primátor preto začnem bezodkladne rokovať s príslušnými ministerstvami a vládou o príprave novely zákona o hlavnom meste. Dnešný zákon totiž nezodpovedá reálnym úlohám a postaveniu hlavného mesta. Na plnenie týchto úloh musí mať samozrejme Bratislava financovanie, primerané financovanie, a preto budem presadzovať úpravu koeficientu dane z príjmov fyzických osôb zo 67% vrátiť na 70%. To sú dane, ktorými sa prerozdeľujú medzi mestá a obce na Slovensku. Zároveň musíme konečne odstrániť roky neriešený rozpor medzi registrom obyvateľstva a štatistickým úradom. Ako možno viete, tým, že štatistický úrad vykazuje menší počet obyvateľov, ostáva Bratislava tak trochu zanedbaná a dostáva podstatne menší objem financií. O vyriešení tohto rozporu budem rokovať s ministerstvom financií, s vládou, ako aj so štatistickým úradom. Čo sa týka úlohy hlavného mesta, chcem dobehnúť zameškané v rámci blížiaceho sa predsedníctva Slovenskej republiky v Európskej únii. Súčasný primátor vôbec nepripravoval toto mesto na spomínanú úlohu a chcem zachrániť, čo sa ešte dá. A Bratislavu pripraviť tak, aby sme využili túto jedinečnú príležitosť odprezentovať naše mesto, a zdôrazňujem najmä celé Slovensko, lebo to je jedna z funkcií hlavného mesta už dlhodobo zanedbávaná. Jedna z oblastí, ktoré bez pochyby občanov dnes najviac trápia, je neriešenie problémov v oblasti dopravy. Ako primátor budem intenzívne rokovať s ministerstvom dopravy o urýchlení termínov výstavby nultého obchvatu okolo Bratislavy. A tranzitnú dopravu musíme dostať z hlavných mestských dopravných tepien. Bez D4 to jednoducho nepôjde. Ten, kto tu platí ako obyvateľ mesta dane, musí mať prednostnú možnosť rozumne parkovať v blízkosti svojho bydliska. V prípade zvolenia presadím zavedenie jednotného parkovacieho systému s vyhradenými zónami pre Bratislavčanov. Spoplatnení by mali byť predovšetkým tí, ktorí dochádzajú do Bratislavy z rôznych iných lokalít. Všetci vieme, v akom zlom stave sú bratislavské cesty a chodníky. Rozpočet mesta na opravu a údržbu je jednoducho nedostatočný. Ako budúci primátor presadím zdvojnásobenie tohoto rozpočtu a stanovím jasné kritéria kvality, tak aby sme nemuseli tie isté opravy robiť každý rok. Mesto musí pripraviť a rozbehnúť realizáciu ucelenej koncepcie rozvoja nosného dopravného systému. Jeho súčasťou budú záchytné parkoviská v kombinácii s efektívne fungujúcou koľajovou dopravou. Dnes totiž Bratislava využíva električkovú dopravu na 27%. Len pre porovnanie mesto Brno prepraví až polovicu ľudí električkami. Prioritou v tejto oblasti bude teda rozšírenie a modernizácia električkovej siete, ako aj zníženie čakacích intervalov pre cestujúcich. Cieľom je, aby mestská hromadná doprava bola reálnou alternatívou k individuálnej doprave, a to ako cenovo, tak aj kvalitou a kultúrou cestovania. Chcem zvýšiť obsah, teda rozsah zliav na cestovnom pre deti a dôchodcov. Samozrejme postupne, tak ako si úsporami bude mesto na to vytvárať dostatočné rezervy. Cieľom je bezplatné cestovanie pre tieto skupiny bratislavčanov.
Zároveň budem presadzovať koncept tzv. Kompletných ulic. To znamená ulice, ktoré budú zohľadňovať potreby peších a potreby cyklistov. Ako primátor chcem, aby mesto využívalo financovanie z fondov Európskej únie lepšie, ako tomu bolo doteraz. V rámci operačného programu IROP, to je integrovaný regionálny operačný systém, mesto vypracuje projekty pre modernizáciu ciest, chodníkov, cyklotrás a záchytných parkovísk. Mojou prioritou bude tiež zavedenie poriadku v oblasti výstavby, rozvoja a územného plánovania. Chcem napraviť chyby z minulosti, kedy urbanisti prakticky vygumovali úlohu Dunaja ako mestotvorného prvku v našom meste. Einsteinová ulica oddelila Petržalku od Dunaja. Všade inde, v Londýne, Berlíne, Paríži, Prahe, je rieka mestotvorný prvok. Budem hľadať urbanistické riešenia, ako to napraviť a ako Petržalku opäť spojiť s centrom mesta. Nie len iba tými lávkami, ako pre laboratórne myši. Tak, aby mamičky s kočíkmi sa mohli pokojne prechádzať v sade Janka Kráľa bez toho, aby museli použiť auto. Po rokoch divokej a necitlivej výstavby musíme v Bratislave konečne zaviesť jasné pravidlá. Ukázalo sa, že dnešné územné plánovanie mesta nepostačuje. Preto je potrebné v spolupráci s mestskými časťami vypracovať územné plány jednotlivých zón, kde budú definované jasné pravidlá a podmienky výstavby, vrátane koncepcie výškovej regulácie budov. Magistrát bude mať nulovú toleranciu k čiernym stavbám a k zmenám stavie pred dokončením, ktoré budú v rozpore s územným plánom. Ak bude treba, rozhodne budem trvať na ich odstránení. Bratislava je preplnená vonkajšou reklamou, aj preto vydám okamžitý zákaz nových billboardových plôch na mestskom pozemku, na všetkých mestských pozemkoch. Následne budem riešiť postupné odstraňovanie všetkých nelegálnych reklamných plôch a postupne redukovať vizuálny smog v meste. Developerom sa konečne musí postaviť rovnocenný partner. A ak nebudú dodržiavať pravidlá, tak aj rázny oponent. Pravidlá musia platiť pre každého. Významne preto posilním kompetencie hlavného architekta, aby to nebola iba funkcia pre funkciu, ako to poznáme z doterajšej skúsenosti. V Bratislave zriadím Inštitút pre strategický rozvoj a plánovanie, ktorého úlohou bude pracovať na dlhodobej vízii rozvoja nášho mesta. Stratégia rozvoja mesta musí vzniknúť ako výsledok spolupráce architektov, urbanistov, dopravných inžinierov a predovšetkým dohody širokej verejnosti. Dohody, ktorá bude predchádzať samotnej realizácii a nie tak, ako sme zvyknutí, keď už je vydané územné rozhodnutie, tak nastane verejná diskusia ex post, vyslovene z formálnych dôvodov. Pri správe mesta dnes existujú značné nedostatky, čo sa týka efektívnosti, transparentnosti a komunikácie s občanmi. Jednoznačne skončím so stranickými nomináciami do mestských podnikov a organizácií. Tento rok si pripomenieme 25. výročie od skončenia éry, kedy bola príslušnosť k strane považovaná za základné kritérium odbornosti. Je na čase, aby sme zverili správu majetku do rúk odborníkov. Odborníkov, ktorí budú vybraní transparentne, výberovým konaním prostredníctvom renomovaných personálnych agentúr. Otvorený magistrát. Chcem, aby verejnosť mala možnosť jednoducho kontrolovať kroky magistrátu. Zlepším preto prístup verejnosti k informáciám, zároveň chcem pre lepšiu verejnú kontrolu elektronizovať agendu a fungovanie magistrátu. Na magistráte zavládne nulová tolerancia
korupcie platiaca rovnako pre mestské podniky, ako aj podriadené mestské organizácie. Nebudem primátorom primaciálneho paláca. Komunikácia magistrátu a mestských častí sa musí výrazne zlepšiť. Preto zavediem systém výjazdových zasadnutí primátora a vedenia magistrátu v jednotlivých mestských častiach. Zjednoduším komunikáciu občanov aj podnikateľov s mestom a mestskými časťami. Budem presadzovať zriadenie spoločných pracovísk s mestskými časťami, kde občan, podnikateľ vybaví agendu bez ohľadu na to, o koho kompetenciu ide. Sme v 21. storočí a dnešný systém behania a doprosovania sa pečiatok je jednoducho absurdný. Pre zlepšenie kvality života v Bratislave sa musí zmeniť prístup mesta k ochrane zelene. Zeleň považujem za nevyhnutnú súčasť kvalitného života. Bratislava bohužiaľ stratila už príliš veľa zelených zón, k čomu prispel mnohokrát aj magistrát, v poslednom období napríklad už spomínaným výrubom stromov na Trenčianskej ulici či v bratislavskom lesoparku. Mesto musí odolať tlakom na zmenu účelov a využitia zelených zón. Akýkoľvek zásah do zelene podrobím tvrdej analýze a diskusii s odbornou, ale aj laickou verejnosťou, teda ľuďmi, ktorí v danej lokalite žijú. Mesto potrebuje nové pľúca, priestor pre vznik nových zelených zón. Budem presadzovať ideu zriadenia mestského Central Parku v časti filiálka Nové Mesto, ako aj lesoparku Draždiak v Petržalke. Magistrát bude podporovať projekty komunitných záhrad a vnútroblokovej zelene. Pre merateľnosť zlepšovania stavu v tejto oblasti v Bratislave zapojím naše mesto do súťaže European Green Capital, ktorá bude objektívnym hodnotením úspešnosti aktivít mesta v tejto oblasti. A v neposlednom rade musíme bratislavčanov vytvoriť podmienky pre kultúrne a športové vyžitie. Musíme dostať športoviská do mestských častí. Magistrát identifikuje v spolupráci s mestskými časťami vhodné mestské pozemky, na ktorých je možné prostredníctvom PPP projektov budovať multifunkčné športoviská. Jasne hovorím, že preferujem model menších športovísk v dosahu ľudí ako jednej veľkej haly v centre mesta. Určite významnou oblasťou, kde chcem zmeniť politiku mesta, sú sociálne veci a školstvo. Úroveň každej spoločnosti sa totiž meria predovšetkým tým, ako sa dokážeme postarať o tých, ktorí to už z objektívnych dôvodov sami nedokážu. A preto mesto bude podporovať vznik denných stacionárov a služieb opatrovateľského typu pre seniorov. Zabezpečíme asistenčnú službu a poradenstvo pre sociálne znevýhodnených. V spolupráci so Štátnym fondom rozvoja bývania a Ministerstva dopravy začne mesto dôsledne realizovať projekty nájomných bytov pre mladé rodiny. Súčasný problém 1400 detí, ktoré nemajú miesto v materských škôlkach, je možné riešiť len v spolupráci s mestskými časťami. Magistrát musí zmapovať voľné kapacity aj v zariadeniach, ktoré nie sú zaradené v sieti Ministerstva školstva. Zároveň je potrebné využiť voľné kapacity základných škôl na vytvorenie nových tried materských škôl, najmä pre deti, ktoré sú 1 rok pred začiatkom školnej dochádzky. Mesto bude aktívne podporovať činnosť existujúcich a vznik nových materských centier. Takže budem hlásať a pevne verím, že aj ostatní, ktorým na Bratislave záleží, aby zdvihli hlavu hore, aby si môj slogan Spolu sme Bratislava osvojili, aby ho považovali za svoj, aby sa mobilizovali za to, aby Bratislava bola mestom, v ktorom je naozaj radosť žiť, tvoriť, podnikať.
Aby znovu úprimne ľudia hovorili, moji susedia, moja ulica, moje námestie, moja Bratislava. Podporím občianske aktivity, vzájomnú spoluprácu medzi súkromnou a neziskovou verejnou sférou. Účasť verejnosti je totiž základom kreatívneho rozvoja mesta. A dovoľte mi na záver niekoľko politických poznámok. Pravica v Bratislave, napokon tak ako všade inde, ukázala, že sa nepoučila. Naďalej sa háda, hašterí, škriepi, vytvára rôzne koalície. Ako všetci vieme, nahráva to kandidátovi Smeru a Roberta Fica, súčasnému primátorovi, pánovi Vtáčnikovi. Pravica aj do komunálnej politiky prenáša roztrieštenosť, ktorá sa na celoslovenskej úrovni dostala už do štádia, kedy Smer bez väčších problémov vyhráva prakticky všetky voľby. Tento scenár z veľkej politiky hrozí aj vo veľkých mestách a hrozí samozrejme aj pri voľbe primátora Bratislavy. Chcem byť teda jasnou alternatívou pre pravicového voliča a poraziť v Bratislave stranu Smer a jej kandidáta. Z politiky som dobrovoľne, čo sa nestáva často, pred 12 rokmi odišiel a vďaka tomu teraz predstupujem pred Bratislavčanov ako kandidát absolútne nezávislý od rôznych politických vplyvov, straníckych kandidátov, ako aj rôznych finančných skupín a developerských zoskupení. Chcem dosiahnuť, aby Bratislava bola fungujúce mesto. Rozhodol som sa ísť do komunálnej politiky práve preto, že dlhoroční stranícki komunálni politici v Bratislave zlyhali. Som presvedčený, že politika úzkych straníckych záujmov a rôzne zákulisné dohody sekretariátov politických strán v Bratislave už dlhodobo škodí. Straníckosť potrebujeme nahradiť odbornosťou a predovšetkým skutočnou transparentnosťou. Bratislava potrebuje primátora, ktorý sa nebojí urobiť zásadné rozhodnutia v prospech jej obyvateľov. Verím teda, že spolu vytvoríme z nášho mesta kvalitný životný priestor pre jej obyvateľov. Urobím všetko preto, aby Bratislavčania boli na svoje mesto hrdí. Samozrejme, neurobím to sám a preto tak ako na začiatku vraciam sa k sloganu, ktorý naplním obsahom a urobím všetko preto, aby som mobilizoval tých, ktorým na tomto meste záleží, aby som dokázal, že spolu a jedine spolu sme naozaj Bratislava. Ďakujem vám.